Vieš, jak sa povie med po nemecky? No nevím. No je to Hönig. Páni, ahojte. Krásny deň. Čau. Dnes to bude jazda. A to doslova. Poradná jazda v Kauflande. Poďme tam. Výživológ Milan Docent Sedliak, gurmán strýco Filip, šéf-kuchár Martin Záhumenský a špeciálny hosť stand-up komik Bekim Aziri. Čo pre nás Bekim nakúpi a ako jeho výkon zhodnotia docent a strýco? Dozviete sa v tretej časti show Kaufland za zdravú výživu. Čaute, chlapci. Krásny deň. Nazdar. Mám troška predtým rešpekt, lebo neviem, čo ma úplne presne čaká. Čári mári. Bám. Nech sa ti páči. Bio a certifikáty Byť férový sa oplatí. Príprav raňajky férové pre planetu z položiek označených ako Bio Fairtrade alebo Rainforest Alliance. Dal som prízvuk a podľa mňa 90% ľudí si povie wow. Víš, čo je bio? Bio viem, čo je. To sú proste potraviny vyrobené prirodzene, bez chemikálií. Moja babka to kedysi jedávala a keď to prestala jesť, Tak čo? umrela, už není. Ešte by som chcel doplniť, že biopotraviny živočíšne sú bez pridania antibiotík. Ten človek vie. Vieš, čo je to Rainforest Alliance? Nechodzme s cudzými slovami na mňa. Sú to tovary, pri produkcii ktorých sa dbá na biodiverzitu, ochranu lesov a aby neboli porušované ľudské práva. A toto? Fair trade, tak to je taký sortiment, priatelia, pri ktorom sa dbá, že všetci, ktorí sú tam zúčastnení, dostanú riadne zaplatené a nie sú vykoristovaní. Ja tu len dodám, že pri natáčaní tejto relácie nebol naozaj nikto z účinkujúcich vykorisťovaný. Ja tu jeden Fairtrade pre teba mám. Aha. Vyber si, nech sa páči. Dostaneš rýchlostnú výhodu. Korčule. To sme si tam nechali ešte z minulého dielu. Ups, tak toto vám nevyšlo, chalani. Radšej poďme rýchlo ďalej. Teraz máš 4 minúty na to, aby si premyslel, aké recepty si nachystáš. Chlapci, hneď to mám v hlave. Ja jedávam raňajky každý deň. Robím ich veľmi málo, ale viem urobiť veľmi dobrý čaj. Fairtrade, Aperic Shake, či jak to tam bolo. Avokádo. No, avokádo by tam mohlo byť. To má manka rada. Bekim dnes bez kolieskových korčuľ pripraví chutné raňajky férové k planéte. Budú k nemu pri hodnotení férový strýco a docent? A aký záťažový test ho čaká? Cením, že Vidíš? tento vozík vedie šéf, Tak. ale kto bude viesť tvoj vozík? Zavolal som si kamaráta Bukyho, takže keď zapískaš 3-krát skús. My sme veľmi dobrí kamaráti s Buky dlhé roky, párkrát sme spolu aj spali akože v posteli, nemali sme spolu akože nič viac. Toto je už priveľa informácií, Bekimko. Je tu. Poďme určite rýchlo. 3, 2, 1. Poďme. Samozrejme nič nezlikvidujeme. Toto potrebujeme. Vieš, jak sa volá toto? Advokádo. Ale podobné. Toto bereme, hej? Počkať, moment. Bekimko, poprosím ťa, bio avokádo. Takže ideme naspäť. V Kauflande majú 400 bioproduktov. Víš, koľko mu bude trvať, kým nájde tvoje bio, eko, raw avokádo z dažďového pralesa? Budeme do večera. Tu je, už ho vidím. Podaj. Daj mne, je tak. A až teraz do košíka. Takže máme bio avokádo a môžeme pokračovať. Ideme rovno. Toto poznám jak doma, keby sme boli. Podľa mňa bio, avokádo povedal Bekim prvýkrát v živote, teraz. Tu máme listy do šalátu. Ja neviem, ktoré zoberieme. Teraz ty vyber. Vieš, ako sa povie zelenina, ktorá sa predáva najlepšie? Best seller. Kalupársky chlieb kváskový bez ečok, kamaráde. To sa bere do nejakej igelitky alebo niečo, či môžeme rukami? Tak slima, keď sa neponáhla. Ja si myslím, že ja by som teba tlačil rýchlejšie vo vozíku. To si len myslíš. No neviem, či by si to naložil. Krása. Pokračujeme. Ty kokos, ďalší vozičkár, ale tebe by to išlo, kamaráde. Chceme vám ukázať, že to ide aj rýchlejšie. Áno? Môžeme sa odtiaľto odštartovať. Dobre, tak počkaj. Stretneme sa pri víne a alkohole, jak vždycky. 3, 2, 1, poď. Pod kolesa, dobre. Yes! Troška nás predbehli. A predsa oni sú rýchlejší, lebo strice taký väčší a on proste vie potlačiť. Nevadí, možno vyhrajete aj vy niekedy. Dobre, ale teraz sme sa strátili, Buky. Kámo, som ti vravel, poďme. Bolo to frajerské. Si tam tak pekne kláčal, tak si bol. Jak Ja môj som si pes, keď našiel tú otvorím najlepšiu. okno v aute, tak sa tež dá. No aerodynamickú polohu som si našiel. To nebola moc aerodynamická. To sme skoro boli jak na Titaniku, kebyže sa chytí za ruky, ideš jak Rose. Tak hádam, tento nákup dopadne lepšie ako Titanic. 3, 2, 1. Môžeme. Kamaráde. Dobre, a teraz potrebujeme lososa. Čaká nás rybička. Musím mu ísť niečo poradiť. Dobre, Bekimko? Chod. Kľudne. Tu máme taký filet, lebo
Mám, pozri sa. Toto bude on, ne? Čo myslíš? Láska, nebude medvídne. Čo si kúpil? Medveďa, Bekimko? Pochvala za tú rybku. Omega-3, to ťa postaví na nohy, kámo. Tomu až tak neverím už, ale dajme tomu. Trafil si to logo. Myslíš, že to Certificate Mace? To je MSC, čiže Marine Stewardship Council. To znamená, že by tá rybka mala byť z oblasti s udržateľným rybolovom, lebo kvalita rýb je často problém. Poučovať ľudí o zdravej strave. V téme on, jak ryba ve vodze. Takže super si to dal, Bekim. To sú proste ryby, extrémne. Potrebujeme ten krém, to je taká vec, čo natreš na chleba. Neviem presne, jak sa to volá, ale malo by to byť asi tam, kde je chlad. Kamaráde, ja som mal detka a on zbieral črievka. Hej, a čo s tým robia? Dával si do šroby. Ja milujem proste reakcie ľudí, ktorí uveria úplnej blbosti. Nie je to pravda. Ďalej potrebujeme predĺžovačku. Lebo neviem, či mi v kuchyni dočiahne mixer. Čo tam ešte potrebujeme iné? Kapary. Ale keby si videl predĺžovačku, tak daj vedieť. Podľa mňa Bekim vôbec neví, čo je kapary. No lebo ty vieš. Pouč ma. Kapary je vlastne púčik, ako hovoria Česi, poupie takého kríka stredomorského, ktorý sa volá kapara trnista. Ty by si sa mal volať púčik. Babka mi tak hovorila kedysi. Kapary je od slova kapreze. To bude niekde... Asi tieto. Presne tak. K-klasy kapary. Myslím si, že nikto mi lepšie nemôže pomôcť v nakupovaní ako buky. Povedzte mi, že na čo potrebujete predĺžovačku? Pre istotu. Ja som akože chcel ti pomôcť. Je to dobrý človek, ktorý podľa mňa rád priloží ruku k dielu a rád pomôže. Keď to nevíde, tak môžeš to použiť aj ináč. Že to ukončíš celé. Pardon? Ďakujem, ja som rád, že sa dobre cítiš. Keď tu nie si. To odkiaľ si zobral tú predĺžovačku? Oproti sú kolotoče, tak som jeden odpojil. A ešte sa krútia? Ne, čo ale tým decom to je jedno. Dobrý deň. Prosím vás, kde máte med? Poďte, prosím vás so mnou. Vyberte nám nejaký med. Bio. Bio. Áno. Viete, jak sa povie med po nemecky? No povedzte. Povedz. Hönig. Tak. Nejaký najlepší Bio K-klasik. Všetky sú najlepšie. Áno? Tak ďakujem veľmi pekne. Strašne idú pomaly. Koľko tu budeme? A? Frajerku mám doma, vidíš. Nepanikár, povedz Bekimkovi, nech ti kúpi pre Frereku nejaké kvietky. To majú v Kauflande. Dobrý nápad. Bekim, prosím ťa, kúp mi pre frajerku nejaké kvetinky, za to, že sa tak šuktáš. Vybereme kvetinky, lebo Kaufland, oni majú aj kvetinky a hneď ich aj vidím, pozri. Vidíš? Podľa mňa by si mal zobrať normálne celý ten oný. Jasné. Celý ten regál. Zober to celé. Veď to sa bude dať tlačiť, veď to je jak na vozíku. To strýca Filipa potešíme. Ja ho budem tlačiť. On bere celý oný regál? Tak to ozaj, že frajerka bude rada. To ešte aj na pohreb ti ostane. Hej no. Prosím vás, mladá pani, a toto by ste nám nezobrali? Potrebujeme. Ďakujem, lebo ja budem tlačiť toto teraz. Môžeme. Kým Bekim a Buky nájdu pokladne, ja len poviem, že Fairtrade ruže z Afriky, ktoré nájdete v sortimente Kauflandu, majú nižšiu uhlíkovú stopu ako populárne ruže z Holandska. Ježíš, drž to. A už si tu, ja som nevidel, sorry. Plnil si, teraz už nebudem, že meškať, už nemusím nikdy dojsť. Presne tak. Nevedel som ktoré, tak som si rozhodol som sa takto. Pošlime ho za Martinom, jasné. Mám stres, ale tak dal som sa na to nahovoriť, poďme na to. Bekimko, ahoj, vítaj v mojej kuchyni. Ja sa veľmi teším, že budeme variť z bioproduktov. Obsahujú veľa minerálov, obsahujú veľa vitamínov, živín a sú bezpečnejšie pre naše telo. Prezrať mi, že čo chceš variť najskôr? No ja som sa rozhodol urobiť klasický lepeňák, ale nazývame to tak, že nakrájame chleba, hej, nakrájame na také časti akurát, hej. A keď to natreme, keď ho nakrájame, tak ho natreme takým syrom a dáme tam lososika, ten šalátik, toto kapary, šup, a nevičko v papuli. Potom budeme robiť z manga takú kašičku, vyšprudlujeme to. Pírečko. To vlastne do takého pudingu, šia semiačok a to je jedlo. A nakoniec budeme robiť ešte mača, taký čajík. Poznáš to? Poznám maču, ale budeš robiť asi s mliečkom, nie? S mliečkom, áno. Prvý recept ti hneď upgradenem, že miesto toho taveného syra tam dáme takýto zdravšiu verziu z tvarohu. Tvoju maču môžeme vymeniť mlieko za zdravšiu verziu, alebo vegánsku aj verziu, môže byť mandlové, môže byť ovsené mliečko. A tú maču by som ešte upgradeol tým, hej, že si tam dáme koreniny. Napríklad kurkuma je veľmi výživná a veľmi zdravá pre telo. Máme klinček a máme mletý kardamón alebo škoricu. Kardamón? Kardamón je výborný. Nie len do kary, ale môžeš si dať aj takto do drinku. Máme tu ešte, čo to je? Citróny, bio presnejšie. Presne tak. Keďže sú bio, takže môžeš použiť aj tú kôru a môžeš použiť samozrejme šťavu a tým si môžeš ochutiť ten tvaroh. Ja si väčšinou dávam doma citrón do čaju. Skúsime to do tvarohu, však možno to nebude zle. Ja som ti zbadal nejakú, neviem, či to aj nazvem ingrediencia, na čo máš tú predĺžovačku? Myslíš predĺžovačku? Vieš čo, lebo ja som vedel, že budem musieť urobiť z tohto pyré.
A ja si vždy berem predĺžovačku, keď niekam idem variť, lebo nikdy neviem, či dočiahne zo zastrčky ten mixer, takže prejsť sa tú predĺžovačku. Tak aby si nedriftoval okolo. Presne tak. Spravím šup a už ideš. Poďme na to, ideme variť. Naučil som ťa niečo teraz? Určite. Predĺžovačkou, že áno? Určite áno. Vyzerá to naozaj skvele. Tak to už nepredlžujme a poďme na to. Ja by som privítal mojich kamarátov tu. Poďme na to, pôjdeme ochutnávať. Vyzerá, že im to chutí. Poďme na to, poďme od strica. Toto je veľmi dobré. Po povrchu, keď pôjdem, tak uznám, že to je veľmi pekné. Aj ten vrch, jak je veľmi pekne vyzdobený. Keď idem do hĺbky, tak som čakal trošičku takú smotanovejšiu alebo takú hutnejšiu konzistenciu od toho chia pudinku, ale chápem, že nemal asi toľko času, aby sa urobil. Čo sa týka tej konzistencie a chuti toho mangového pyré, tak to je excelentné. Toto by som nazval, že vizuálno chuťový blf. Tak super. Nepáči sa mi to. Vypadá to jak jedna taká americká komédia o takém veľmi slízkem, žužlavém. Ale toto je excelentné. Už keď sa vlastne narodil, tak mal cigánsko v ruke, takže on je odborník na jedlo a keď mu nechutí iba cigánska, ale chutil môj sendvič, tak čo viac si človek môže prijať. Pezinský lepeňák. Nepoznám tú oblasť Pezinku, kde chovajú lososy. Pri Dolnej. Ne, že chovajú, že si vybehnú losos do cesty, bars, kedy sa stane v Pezinku, hej. Ale akože za mňa je toto veľmi dobré. Tu sú určite nejaké antioxidanty, keď to je mača. Určite. Zelené, určite. Tu je to úplná krásna zmes rôznych druhov bielkovín, čiže máš tam rybku, máš tam Omega-3 masné kyseliny, výborné. Toto takisto. Máš tam vlákninu, máš tam proste všetko. Nemám čo k tomu povedať. Tak a zhodnotili sme. A čo nás čaká teraz? Teraz nás čaká záťažový test. My vieme, čo ideš robiť, ale ty ešte nevíš. Ja neviem, no. Keďže nejaké fyzické... Videl si, jak robím kotrmelec? Videl a práve preto sme nechceli... Že si znova ublížim? Áno, aby si ublížil. Tak vieme o tebe, že si volakedy repoval. Ty hajzel. Preto by sme ti chceli dať na výber jeden z produktov, na ktorý spravíš pesničku. Teraz, do 2 minút, do tejto hudby. Ja neviem vôbec repovať, ale môžeme to skúsiť. Chcete to po nemecky alebo po slovensky? Po nemecky, jasné. 3, 2, 1... Koľko je BPM? 124. No, tak to mi sedí. To dotáň žundr v pozadí. Ty? Jo. Vedátor, jo. Talent, to videl. Vieš, jak sa povie po nemecky? No nevím. No je to Hönig. Ty si König. Neviem, či sme nezabudli na beat. Ty si nezabudol aj na hudbu, aj na to celé, že... Vieš čo, v živote urobíš chyby. Jedna z nich bola, že som uveril tomu, že viem jazdiť na bicykli. A druhá, že som reper. Ja si myslím, že túto záťažový test zvládol. Presne, máme mu za čo strhnúť body. Ďakujem veľmi pekne. Hodnotenie. Ďakujeme, Bekim, za tvoj rap. Niekedy je menej viac, všakže. Ochutnávku máme za sebou, páni. Počuli sme, aj videli vás, jak chceli sme. A poďte bodovať. Ja dám len 2 body dole za tú maču. Takže 8. Komplet všetko, aj rátanie záťažového testu, bolo brutálne. Ďakujem. Brutálske. Vážim si to. 9 bodov. Wow. Ako raňajočky, veľmi výborné, malo to všetky tie kolieska, čo to má mať, takže sú. Ja, keď ide o kolesa, proste. Áno. Ja s tým viem manipulovať. Tak ďakujem ti veľmi pekne, teším sa. 9 a 8. Rovná sa 17. Áno. A ja mám pre teba prekvapenie. A ty budeš mať prekvapenie pro tvojich fanúšikov, pre tvojich followers. A to je vlastne v takejto, už tradične, v takejto forme. A budú tam mať 17 €? A budú tam mať 170 €. Wow. Takže nech sa páči, sme to z 10 násobili. Ďakujem vám veľmi pekne, chalani, bolo to super, dobrá skúsenosť, díky moc, vážim si to a ešte niekoho aj potešíme týmto celým. Ja mám stále v hlave ten beatik. Ja si myslím, že sa to stane ešte aj hit, aby sa z toho nespravila pesnička. Čakajte nový album 2030, bude sa volať Hönig. Skvelý výsledok, skvelé hodnotenie. Ďakujeme za tvoju účasť, že si k nám prišiel. Ja ďakujem za pozvanie, chlapci, díky moc. Skvelá skúsenosť. Zdravíme Podobne všetkých vám. našich sledovateľov. Dúfam, že sa vám relácia páči a zase niekedy na budúce. Ahojte, takže dnes som sa toho naučil naozaj veľa. Ako prvé, všímajme si, čo nakupujeme a pomáhajú nám orientovať sa certifikáty, ako napríklad biocertifikát, Fairtrade, Rainforest Alliance, alebo keď to je pri rybách, tak je to MSC. A pokiaľ chceš kúpiť svojej drahej kvety, tak mysli aj na uhlíkovú stopu. Nenechaj sa rušiť, priateľ. Ja si len takú zaberiem.
Aby moja frajerka bola kľudná. Kľudne si zaber jedno aj ty. Pre ženu. Ďakujem. Dobre. Poplatíš ma? Ne. A ja som sa naučil, že Bekim nakupuje lepšie ako repuje, že med sa po nemecky povie Hönig a čaute. V ďalšej epizóde uvidíte. Voňajú zemina, bio, fajné súse. Tak dáš mi 10 kg rajčín, hej, teraz. Ešte tu mohli akože doobjednať. Ste zlatá. Ideme variť.